Ty, nová mapa. Stará mapa, tu boli. Tu Práve neboli sme tu. nová mapa. Tu byl určite aký obrovský pavúk. Bude. Dobrý deň, pán domáci. Aha, Škrátkovia. kako? Pum. No, tak bude. Doriti, ale ja mám 30 HP. Mňa do nahide. Hej, prijem ma do nahid. Vodom na tu niečo bolo. Guľa! Dobre. Bezpocik. 1000. To čo? Debil. Bervozík. Retarder. Aha, to si pamätám. To je do včera. Nie, to je nič. Nie, to Brány. neboli dvere. Neboli To to je trezer. Nič to nie. prázdne. Na čo je A teraz? prečo bereme vozík, kurva? Tak ja stiorím, ty ber. Dobre, je to váza. Tak ber. A ako? Ja nie Sám. táto. Ježiš, jo? Čika, pozor! 7 HP. Haló? Haló? Do pi! Do... Tu si. Doriti. Ko tam? Si tam? Ešte musí niečo nájsť, lebo mám peniaži. Ej! A som Čau. späť, hej. No. Máme druhé kolo, pač. Mám jednu hápku inak. No ja mám Zober 7. vozík. Tak by sme nahy obidvaja. Hej. Vádi. Ja som potom úplne odobr, keď som ťa tu našiel. Že si vypadol, že ak si musia nadávať, keď si vypadol. Ja? Nenadával som. Nenadával si? Tuto. Počkaj, potrebujem prvý 10 000, toto je 8 000. Ja som bol agresívny na tebe, ja som nezobral. Doriti, škriatok! Tam choď. Ak máš škriatok za mnou, tak to je niečo zlé. Doriti, Kuba! Pomoc! Kokos. Doriti, ďalší! Musí ho ty zabiť. Ide ho. No hápka zabíja mi jak keby nič. Ja mám 3. Že to tam zmestí, to je otázka ešte druhá. Dám, a ja mám aj tretiu otázku. Prišiel všetko. Ja to zaverujem srandu. Žiješ? Hej. Veľkú vázu postaviť. Chvíľku, počkajme.
Do... Дорогі. Ты как это разбил? Beh.